atmosféra spoločnosti, pokoj v spoločnosti, spôsob komunikácie, rozhovorov. A čo sa týka tej karikatúry, prívržencov, viete, to je aktivita jedného z karikaturistov, prihlásený ako podporovateľ, ja ich nevyberám, necenzurujem, nerobím za nich, nerozmýšľam za nich. Ak sa rozhodli pre takýto krok, je na ich zvážení, do akej miery to korešponduje s ich predstavami a morálkou, ale treba podotknúť a počiarknúť, že to bolo vytvorené na takú hru, na doplňanie pre ostatných.